Zaznela síce zvučka športu, no nasledujúci príspevok o športe nebude, pretože aikido podľa jeho priaznivcov nie je šport. Ide totiž o japonské bojové umenie, ktoré má svoje miesto už vyše 30 rokov aj v Ružomberku. Nedávno sa jeho fanúšikovia stretli v našom meste na seminári. Pod vedením majstra Karola Olejníka opásaného 6 danmi sa poslednú októbrovú sobotu stretli cvičenci aikido z rôznych kútov Slovenska práve v našom meste na seminári, aby získali nové vedomosti, skúsenosti, prehlbili svoje zručnosti a niektorí absolvovali aj skúšky technickej vyspelosti. Aikido je najmladšie a hovorí sa, že najinteligentnejšie bojové umenie. Je to systém, kde sa využíva energia súpera, ktorú spracujeme a ho vlastne tým eliminujeme. Je to vyvinuté zo starých techník Daito Ryu, z mečových techník, ktorej sensei Ueshiba pretvoril do takejto pacifistickej formy, nenásilnej. Takéto semináre slúžia na rozvoj technickej úrovne, aby mohli priaznivci získavať ďalšie a ďalšie stupne. Najprv tzv. Q od 10. po 1., potom majstrovské dany od 1. po 10. Toto obranné umenie prináša mnohé pozitíva. Možno, že keď nad tým takto premýšľam, že možno, že aj v tej práci, že tak keď to sebaovládanie, že človek možno inak reaguje v rôznych situáciách, v stresových situáciách. Určite nejakú sebadisciplínu, určite veľký pokoj, pretože toto je asi jediná vec v mojom živote, pri ktorej viem úplne vypnúť hlavu. Nič iné mi neprináša takéto poznanie ako aikido, čiže ja som za to veľmi vďačná. Netreba sa nechať odradiť, ak vás to nechytí hneď od začiatku. Po pár mesiacoch z vás Steven Seagal nebude a toho si treba byť vedomý. Jednou z potrebných vlastností pri aikide je totiž vytrvalosť a byť trpezlivý sa oplatí. Ako hovorí staré japonské príslovie, vydržať 2 roky a potom sa rozhodnúť, či chce trénovať. Človek rokmi ako trénuje, tak zisťuje, v podstate objavuje v tých technikách niečo, čo predtým nevidel a to je na tomto zaujímavé. A to je na tomto lákavé, že vlastne stále nás to ťahá, asi, ak môžem za seba hovoriť, možno aj za ostatných, že nás to v podstate núti stále viac a viac objavovať tie veci, ktoré sú v tom skryté. Keďže aikido nemá súťaže, úroveň sa posudzuje kvalitou technického prevedenia cvičení. Priaznivcom najmladšieho bojového umenia o súťaže a porovnávanie sa ale vôbec nejde. Hľadajú v ňom oveľa viac. Tým, že to nie je taký typický šport, keďže aikido nie je súťažné, tak určite je v tom zábava, je v tom pokoj, je v tom veľa učenia sa, veľa aj možno, že nejakých meditačných techník, veľa dýchania, čiže áno, dá sa v tom nájsť všetko možno. V prvom rade perfektnú náladu, priateľstva, telo získava pružnosť, ohybnosť, proste myseľ je jasnejšia. Aikido vychádza z prírodzeného pohybu človeka a preto nemá výrazné obmedzenia, pre koho je určené. Aj na seminári bolo vidieť približne 60 ľudí v rôznom veku. Aikidu sa totiž môže venovať a mať radosť z pohybu ktokoľvek. Od malých detí až po seniorov, úplne ktokoľvek, kto potrebuje možno okrem nejakej aj fyzickej kondície, lebo určite aj vy to vnímate, že proste je tam potrebná tá kondička, tak naozaj nájsť nejaký pokoj, nejakú sebadisciplínu, nájsť si nových priateľov a proste objavovať tie nové veci a hlavne učiť sa a pracovať na sebe. Istým spôsobom je to japonská joga. Dá sa povedať, sa tomu aj hovorí aikido japonská joga, takže to ako kultivuje celé telo, aj mozog.